Najlepšie platené pracovné pozície. Nie, nemusíš byť ani influencer, či dokonca IT developer, aby si zarábal nadštandardne. Tu je zoznam pracovných pozícií, ktoré ťa možno svojím platom prekvapia. Číslo 1. Riadiaci letovej prevádzky. Extrémna zodpovednosť, extrémna koncentrácia. A tomu zodpovedá aj plat. Nie je to o diplome z marketingu, je to o tom mať nervy z ocele. Špecialista na compliance AML. Špecialista alebo AML špecialista v banke. Veľa ľudí ani nevie, čo to je. Ale banky to potrebujú. A dobre platia. Operátor ťažkej techniky. Vysoká zodpovednosť, špecializácia, nedostatok ľudí. Tým pádom aj vyššia mzda. Skúsený obchodník B2B. Nie junior, ale už pokročilý salesák, ktorý dokáže priniesť veľmi veľké kontrakty. Tu už sa rozprávame o úplne iných číslach. Najlepšie platené práce teda nemusia byť len tie, ktoré sú najviditeľnejšie. Častokrát sú to práce, kde je veľmi vysoká zodpovednosť, špecializácia alebo nedostatok ľudí. A otázka na záver, ktorá práca podľa vás zarába viac, než si ľudia myslia? Napíšte nám dole do komentára.